Dizajn je prvou vecou, ktorú si na aute všimneme. A práve preto sa dnes pozrieme na top 5 najškarečších aut v histórii. Tak daj like, odber a napíš komentár a ideme na video. 5. miesto Audi A2. Toto malé auto bolo vypustené do predaja v roku 1999 a jeho výroba sa skončila v roku 2005. A ani sa pre už nedivím. Veľkou zaujímavosťou auta avšak bola karoséria vyrobená z hliníkovej zliatiny, vďaka čomu malo vozidlo spotrebu iba 3 litre na 100 km a váhu iba 895 kg, čo je veľmi nízka váha na takéto auto. Napriek nízkej váhe a spotrebe sa toto auto radí pre jeho vzhľad k tým menej pekným. A preto sa nachádza na 5. mieste, pretože to nie je to najhoršie, ale už som videl osobne aj krajšie auta. 4. miesto Škoda Fabia prvej generácie vo verzii sedan. Na 4. mieste sa nachádza táto v úvodzovkách kráska. Jednotkovú Fabiu poznáme asi všetci. Vyrábala sa od roku 1999 až do roku 2007, a to vo variantách ako hatchback, kombi alebo sedan. No a na ten sedan sa práve teraz pozeráte. Napriek nízkej cene a veľmi nízkej spotrebe sa problém nachádzal hlavne v zadnej časti, pretože tá vyzerá, ako by ju niekto prerobil a zobral kombi, ustrihol to a vytunil to. No a výsledkom bolo fakt hnusné a škaredé auto, ktorých sa ani tak príliš nepredalo a preto je to občas rarita, keď nejakú takú Fabiu prvej generácie sedan uvidíte. 3. miesto Nissan Juke. Na 3. mieste je toto škaredé káčatko Nissan Juke. Tento japonský crossover sa snažil prísť dizajnom z budúcnosti a výsledkom je auto, ktoré ľudia veľmi často porovnávajú s multiplou. Aj keď vyzerá ako vyzerá, na cestách ich vidíme pomerne bežne, aj keď neviem, či by som tým chcel jazdiť. Táto verzia sa vyrábala od roku 2010 a v súčasnosti už je na trhu nová a lepšia verzia. Schválne tu máte teraz dva obrázky a porovnajte, či sa vám viac páči tá stará alebo tá nová. Určite mi to napíšte dolu do komentárov. 2. miesto Fiat Multipla. Na 2. mieste nemôže byť nič iné ako táto legenda, alebo odpad na kolesách. Napíšte mi, čo je toto auto z toho. Jednotlivé dizajnové komponenty, ktoré do seba nezapadajú, tu asi ani nemusíme rozoberať. V interiéri to bohužiaľ nie je o nič lepšie. V súčasnosti si toto auto kúpujú dve skupiny ľudí. Prvá skupina si to kúpia a je im jedno, ako to vyzerá, jazdia s tým normálne, a tá druhá skupina si toto auto kúpuje z recesie a rôzne ho upravuje. Toto vozidlo sa vyrábalo od roku 1998 a v roku 2004 dostalo mierne krajšiu podobu, ale veľké a škaredé okná alebo škaredý interiér neustále prítomný je. Keby ste si nejakého dôvodu chceli tento hnus kúpiť, dá sa zohnať za fakt malé peniaze, takže pokiaľ chcete si robiť hanbu alebo celej vašej rodine robiť hanbu, tak si ho kúpte. 1. miesto Pontiac Aztek. Pontiac patrí k značkám vyrábajúcim legendárne americké športové vozidlá. No moderná doba si tiež žiada moderné riešenia. A taký mal byť tento Pontiac Aztek. Toto vozidlo poháňal 6-valcový motor uložený v prednej časti, pohonom všetkých 4 kolies a 4-stupňovou automatickou prevodovkou. Pohorel predovšetkým na jeho dizajne. Aspoň, že v tomto prípade sa výrobca zachoval správne a ukončenie výroby prebehlo už v roku 2005. Ja viem, dizajn je veľmi individuálna vec, ale asi každý sa zhodneme, že tieto auta nepatria k tým najkrajším. Máme na trhu podľa mňa krajšie auta a tie menej krajšie. No a tieto auta asi nie sú úplne tie najkrajšie. Schválne mi napíšte dolu do komentárov vašich top 5 najkrajších aut, kľudne si pomôžte internetom. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatiaľ čau.